Obec Kúty sa stala v 1. októbrovú nedeľu dejiskom slávnostnej udalosti. Stredoškolskému pedagógovi a významnému regionálnemu historikovi Jozefovi Mikušovi bola odhalená pamätná tabula pri príležitosti 20. výročia jeho úmrtia. Podujatie začalo svätou omšou v kostole svätého Jozefa Pestúna a pokračovalo kultúrnym programom pri rodnom dome Jozefa Mikuša. V programe zaznela báseň od Milana Rúfusa a slovenské piesne v podaní miestneho chrámového zboru. Celé podujatie moderátorsky sprevádzal Pavol Mihál, riaditeľ Inštitútu vzdelávania Matice Slovenskej, ktorý sa spoločne so starostom obce Branislavom Vávrom a rímskokatolíckou farnosťou podielali na zorganizovaní spomienkovej udalosti. Jozef Mikuš sa aj in memoriam dočkal významného ocenenia pamätnej medaile predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša, ktorú z rúk riaditeľky Záhorskej knižnice v Senici Kataríny Soukupovej prevzala manželka tejto zosnulej kútskej osobnosti. Učil ma vlastne o histórii a osobnostiach Záhoria. Vlastne on vo mne prebudil takú túžbu nemyslieť si, že len Liptov dal Slovensku veľa, ale že to Záhorie za ním ani najmenej nezaostáva. Na konci programu bola odhalená pamätná tabula, ktorú posvetil kútsky farár František Moško. Jozef Mikuš, ktorý vyše 30 rokov pôsobil na Strednej poľnohospodárskej technickej škole v Holíči, sa venoval zachovávaniu tradícií, regionálnej histórii a propagácii cirkevných, národných a kultúrnych dejín. Publikoval v časopise Záhorie od jeho začiatkov, v týždenníku Záhorák a vo vtedajšom mesačníku Holíčan. Taktiež organizoval konferencie a prednášky a pomáhal pracovníkom múzeí v Skalici a v Bratislave pri záchrane archeologických nálezísk. Za svoju činnosť mu bola udelená napríklad aj veľká medaila svätého Gorazda, najvyššie ocenenie ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Ja som veľmi šťastná, pretože manžel, on sa podujímal na všetko možnom. On každému ďakoval, všetkým, tomu a jemu nakoniec za všetky jeho akcie nemal kto poďakovať. Ale teraz, no síce je to in memoriam, je to veľká vďaka za jeho prácu, za jeho činnosť, za jeho skutky, ktoré vykonal. Magister Jozef Mikuš bol v prvom rade múdry učiteľ a dobrý človek. Myslím, že v Kútoch to všetci vedia, lenže možno už tie nasledujúce generácie si toľko o ňom nepamätajú a práve tá pamätná tabula im to určite pripomenie.